Dámy a páni, vítajte u Might & Magica 7. Jdeme do trpasličích mohyl. Budeme tu muset najít ztracené meditačné město a lucernu dobra. Je to vlastně taká, celá to mohyla je také jedno velké bludisko. Moc nepriateľov sa tu určite nebude nachádzať, ale budeme musieť hľadať kľúče a rôzne ďalšie spojenia medzi mohylami. Tak. Ináč, expertná na odstranenie pastí nájdeme až v Tularánskom lese. Takže trošku ďalej, no, ako som si myslel. Ideme to otvoriť. Krlíč od hrobky. Museli sme to otvoriť. Či sme chceli alebo nie. Tieto jednotlivé nážony nebudú nejaké veľké. Tak, nachádzame sa v deviatke. Teraz by sme mali ísť do peťky. Tak. Myslím, že toto prepína, či chceme ísť do peťky alebo do sedmičky. Ideme do peťky. Fúha, tých je. Som zvedavý, že kde sa schováme pred nimi. Budeme ich musieť pobiť nejako. Vúce koslivcu. Fú. A ďalší sú tvorci. Stačí nám toho vúdca zabiť a potom to už bude, alebo malo by byť, je trošku jednoduchšie. Dobre. Aj tak je tu strašne veľa. A to sú väčšinou krysy. A ešte je tu jeden vúdce. A ak ste pozerali v 6. časti, tak tam tiež boli kostlivci veľmi jednoduchí. Toto trošku ináč vyzerajú, majú viacej brnenia na sebe než v 6. Supposed to hurt.
Aby nás nezablokovali. Už ich je len pár. Bring on a bigger challenge. Nice. Sorry, can't help. No, to je dobrá šova. Sorry, can't help. Veľmi dobrá šova. Elfí šova. No, dobre. Konečne má poriadnu zbraň. Teraz tu budem musieť nájsť asi kľúč. Teraz sme v 5-ke. A možno nie. Supposed to hurt? You'll have to do better than that. Help! Dobre, čas sa uliečiť. Tak, by to malo byť úplne čisto, vyčistené všetko. Katalizátor.
Podľa mňa nebude žiadny kľúč. Taká správa. Aj, kozelný zvitok požehnaní. V podstate tu nič také nebolo. Nejaké prachy. Peniaze. Teraz by sme mali ísť sem. Nie, to sme sa vrátili. Pekelný netopír. Tak teraz sme v jednotke. Ale som chcel ísť do dvojky, nevadí. Sa hodí oranžový dektvar, lečení na mozi. Sorry, can't help. I can't identify it. Nazar, při zraku. No, vás tu je. Tak ináč tú hulku idem predať. Pretože aj keď má jedno nabitie, tak ju môžem predať za plnú cenu, za 2000. To si ešte nechám. I'm sorry, I don't know what it is. Nejaké veci sme našli. Fúha. Nejak tu seka, dúfam, že to nespadne. Mister zbraní plus jedna. Fú, dobré. Dobre, myslím, že máme tu preskúmané všetko. I can't identify it. Rukavice, komu dám rukavice? Trpaslíkovi.
Ja mám na výber viacerých, viacero. Buď 5, 11, 6 alebo 15. Idem do 6. Do 11. Idem do 11. Chodíte mŕtvola. No, je tu dosť. Je už tu dosť. Zbláca to do kaluže. No ten tu bude najťažší zombie. Tak. Tak už tu mám len zombíkov. Tých snad nejako zabijem. Oni si dosť pomalí. Podobne ako v Heroes of Might and Magic, tam tiež boli zombie najpomalšie jednotky v podstate v hre. Sakra. Dobre, toho najdôležitejšieho sme sejmuli. Takže to bude v pohode. Najsoši. Pekne si to zarobíme v týchto mohylách. Teraz sme v 11. Mali by sme sa dostať... Škoda, že tu nie je tá tabuľa. Teraz neviem, že kam sa dostaneme. To je vždycky také náhodné. Ďalší. Potom sa budem musieť vyspať. Keď týchto všetkých porazím.
Is that supposed to hurt? Rozmýšľam, že nakoniec si dám alchymiu s niekým. Ešte neviem s kým, uvidím. Rozhodnem sa v ďalšej časti. Uvidím. Možno si nakoniec nevyberiem. Už sa rozhodnem. Helma z rohy. Dobre, idem sa vyspať. Konečne. Dobre, že sa tu dá vyspať. Úplne super. Tak, ideme ďalej. Kudy teď? Teraz by som potreboval sa dostať do dvojky. A toto je? Toto nikto nevie, že čo to je. A je tu strašne malo priestora. A je tu zombie. Budem musieť ísť ďalej. Dobre, dostal som sa späť. Super. Skúsim sa takto zmeniť. Dostávam sa do... do osmičky. Hovno, do trinástky. Aspoň si to preskúmame. Fúha, tých tu je. Tak preto nás tak zabíjali. Musím ísť preč. Nejaká platová zbroj. Tu je riadne veľa vecí. Čo je nemocné. Ešte že mám proti tomu potom. Potom mi dal mliek tvar. Tak, je tu čisto. Riadne veľa zlata. Nech bude lepšia. Sorry, there's no room for this. I don't know. Tu je nejaký výklenok. Možno tu bude ešte niečo skryté. Nejaká miestnosť. O! Áno. A trulička, ktorá vybuchne. Tak tu asi musím oliečiť.
A ideme na to. Ideme na to. Ups. Ne, tak je to mi pomohlo. Ešte trošku. To by ma malo trošku zachrániť. Ešte horšie. Dobre, aspoň čo si. I don't know what that is. Sorry, no room. Tak. Dobre, išiel by som do dvojky konečne. Tam nájdeme. Tam by sme mali nájsť buď lucernu zobra, alebo meditačné miesto. Najskôr ich musíme zabiť. Tieto mŕtvoly. Je ich veľa, riadne ich je veľa. Už je tu len táto zombia. Si robí srandu.
supposed to hurt. Ah, what a scream. Supposed to hurt? Ow! Nice. Teraz by to malo ísť už veľa jednoduchšie. Dobre, budeme v týchto mohylách pokračovať na budúce, pretože sú naozaj rozsiahle. Možno sme ani nie polovičku preskúmali. Tak uvidíme sa pri ďalšej časti. Čaute.